Dobrý deň, vitajte pri novej prípadovej štúdii Smartikle. Dnes máme špeciálneho hostia, Petra Baranca zo spoločnosti KLM. Milý Peter, chcel by si sa nám na úvod predstaviť? Áno, s radosťou. Volám sa Peter Baranek. Mám 61 rokov a svoj pôvý článok do novín som napísal, keď som mal 16 rokov. Už takmer 35 rokov pracujem ako redaktor pre rozhlasové a printové médiá. Okrem iného som pracoval v Motorpresse, Deutsche Presseagentur a Saarländischer Rundfunk ako moderátor a redaktor spravodajstva. Od roku 2022 som samostatne zárobkovo činná. KLM existuje od roku 2003 a doteraz prešla 2 obnoveniami. V roku 2022 som absolvoval ďalšie školenie v oblasti digitálneho publikovania a od roku 2023 vychádza KLM na základe požiadaviek čitateľov výlučne ako elektronický časopis. Naši čitatelia nám povedali, že v súčasnosti v rámci legislatívy digitalizujú svoje pošty a chcú menej tlače. Preto by sme mali prejsť na elektronický papier. Od dnešného dňa je KLM k dispozícii dokonca s pohyblivými obrázkami, podobne ako Harry Potter v Dennom prorokovi. Chcem, aby sa ľudia presvedčili o KLM. Ich habe das Ziel, dass Menschen vom Erlebnis KLM überzeugt sein sollen. To je vzrušujúce, Peter, chcel by som vedieť, ako ste sa zaoberali témou správy predplatného pred spustením Smartikle. No, to je naozaj trápne, pretože KLM je naozaj náročný časopis. Od začiatku som vedel, že čitatelia si nebudú môcť časopis predplatiť, pretože už vtedy bola rozpočtová situácia v mestách a obciach dosť napätá. Takže som si myslel, že budem musieť časopis čitateľom darovať a dofinancovať ho prostredníctvom inzercie. Hneď od začiatku sa však našli aj individuálni predplatitelia, napríklad spolkový minister financií a niekoľko desiatok ďalších. Ale jednoducho sme ich spravovali ručne. Ja a moja asistentka sme robili bezplatné predplatné a druhá polovica sa jednoducho doručovala poštou z tlačiarne. To znamená, že všetky tieto kroky boli vykonané ručne. Myslím, že ste tiež použili zoznam v programe Excel vo forme tabuľky a snažili ste sa všetko sledovať. Čo vás vtedy obzvlášť zaujímalo, keď ste narazili na Smartikle alebo prešli k nám? Was hat dich damals, als du zu Smartikle bist oder auf uns gestoßen bist, generell interessiert? Also, was fandst du spannend an Smartikle? Myslel som si, že prechod na elektronický papier mi poskytne príležitosť rozšíriť dosah časopisu. Koniec koncov, teraz sa dá získať v digitálnej podobe v obchode s predplatným, ktoré je prístupné každému. Dúfam, že mi to umožní osloviť viac čitateľov a možno prilákať aj nových čitateľov, ktorí majú záujem o komunálnu problematiku. To bol zámer a Smartikle bol tiež jediným poskytovateľom, ktorý urobil férovú ponuku bez fixných nákladov založenú výlučne na podiele na príjmoch. Bolo to pravdepodobne spôsobené aj tým, že sme viacmenej obaja chceli rásť spoločne a stále sa. Áno, dobre, potom sme pochopili vašu základnú myšlienku a som rád, že vám ju, Smartikle, pomohol zrealizovať. Okrem atraktívnej ponuky, ako ste povedali, boli nejaké ďalšie rozhodujúce dôvody, prečo ste sa rozhodli pre Smartikle? Áno, vzhľad Smartikle bol pre mňa rozhodujúci. Bol som naozaj nadšený a považoval som za skvelé, že sme si povedali, že chceme rásť spoločne. To bol vlastne rozhodujúci faktor. Boli aj iné ponuky, ktoré mi neboli také jasné a neboli také pekné, ako som si predstavoval. Preto som teraz skončil u vás.
Je skvelé, že sme vám mohli urobiť transparentnú a atraktívnu ponuku a že ste začali pracovať. Začali ste zo Smarticle minulý rok. Ako by ste opísali hodnotenie tejto spolupráce? Ako pre vás prebiehal nástup do spoločnosti? Skutočne sme podcenili, koľko práce si onboarding vyžaduje. Z plánovaného mesiaca sa stali takmer 3, kým sa všetko dokončilo. Potom to však fungovalo hladko až do dnešného dňa. A to je naozaj dobré. Je to stabilné a všetko je v poriadku. Spolupráca? Áno. Myslím, že máme relatívne dobrý, takmer kolegiálny vzťah ako rovný s rovným. Pracujeme spolu a snažíme sa spoločne dosiahnuť to najlepšie. Ďakujem, veľmi ma teší, že to tak vnímate. V súčasnosti pracujeme na vytvorení pomocných videí pre onboarding, aby bol tento proces ešte jednoduchší a plynulejší. Ktorá oblasť vám v súčasnosti ponúka najväčšiu pridanú hodnotu? Je to uľahčenie práce, je to technológia, je to niečo, kde, ako hovoríte, už vidím pridanú hodnotu? Áno, na túto otázku je naozaj ťažké odpovedať, pretože je to pre nás úplne nové médium a nemôžem ho porovnať s ničím iným. Keďže v našom konkrétnom prípade obohacujeme časopisy o multimédiá, ako sú odkazy, obrázky a videá, je to pre nás teraz samozrejme viac práce ako predtým s tlačou. Teraz musím myslieť na oveľa viac vecí, napríklad na odkazy. Interaktívne PDF je jednoducho viac ako tlačené PDF. Je toho oveľa viac, takže je to jednoznačne viac práce. Ak vytvorím repliku PDF, musím ju jednoducho nahrať. Potom viem, že dobre, teraz je to v dobrých rukách, zvyšok je plne automatizovaný. Už sa naozaj nemusím o nič starať. Dafür, wenn ich dann, ich sag, ich drück's mal jetzt ein bisschen flapsig aus, wenn ich das Heft bei euch abgegeben habe, weiß ich, es ist in guten Händen und muss mich um nichts mehr kümmern. Skvelé, to znamená, že okrem automatizácie, ktorú ponúka Smarticle, ste sa rozhodli investovať ďalšie úsilie do následnej prípravy e-papiera v multimediálnom formáte s cieľom vytvoriť ešte väčšiu pridanú hodnotu pre vašich čitateľov. Našli ste aj iné spôsoby, ako monetizovať zákazníkov reklamy alebo podobné? Áno, iste. Áno, už 3 týždne sa rozprávam s niektorými inzerentmi a zistili, že tento motív denného proroka, ako Harry Potter, toto milujem kúzla, myslím, že povedal, keď otvoril noviny, tento zážitok z vnímania časopisov iným spôsobom. To, že teraz namiesto otáčania stránok posúvate pôstom po tablete, je naozaj praktické. Ale bolo by tiež super, keby obrázky nestáli len na mieste, ale okrem zážitku z čítania by ste mohli vidieť aj text a možno aj výpoveď alebo produkt v 360 stupňoch. To sú veci, ktoré môžu byť cenné nielen pri nákupe na Amazon, ale aj v časopise. To sa dobre hodí aj reklamným zákazníkom. Teraz rozmýšľajú úplne novým spôsobom o tom, čo predtým nerobili, pretože na to neexistovalo žiadne riešenie. Máte jasnú pridanú hodnotu a môžete viac speňažiť reklamných zákazníkov. Zároveň môžete svojim existujúcim čitateľom ponúknuť ešte viac obsahu, než bolo možné v tlačenej podobe. Radi sa zmierite s dodatočným úsilím. Aké ďalšie moduly Smarticle, okrem digitálnej možnosti odovzdávania vášho obsahu, TJ marketingu čisto digitálne vo forme elektronického papiera, v súčasnosti využívate? Momentálne nie. To je momentálne všetko, ale viem, že neustále ponúkate, skúšate, zavádzate nové veci a tak ďalej. Vždy sa teším, čo budem môcť použiť ďalej.
Skvelé, to je fantastické. Radi by sme vás podporili a zistili, ako môžeme prispieť k zvýšeniu počtu čitateľov, zvýšeniu dostupnosti a ešte väčšiemu uľahčeniu prístupu. Pekne. Milý Peter, veľmi pekne vám ďakujeme za vašu doterajšiu spätnú väzbu. Je naozaj vzrušujúce, ako používate smartikle a ako tu chcete obohatiť čitateľov o túto technológiu. Radi by sme vás aj naďalej podporovali. Ďakujeme, že ste si nás vybrali a dnes vám ešte raz ďakujeme za váš čas. Ďakujem veľmi pekne.